Intersonic uvádza... Ahoj, ja som Jessie. Zahrajme sa na hádanky. Hurá, už slnko svieti a je čas na cestu sa dať. Kto vie, čo všetko môže sa nám na tej ceste dnes stať. Tak hádaj ešte dnes, kto je Jessie, no tak hádaj dnes. Kto je Jessie, mačka a či pes? Malý Jessie háda celý les, čo mňauká Jessie. Tak sa hneď ponáhľaj. Hádaj s kocúrikom. Kam sa stratili všetky hviezdy? Ahoj, dnes v noci budem mať návštevu. Pozrite sa, koľko hviezdičiek je na oblohe. Hádajte, čo robím. S Joeym a Jinxie ich počítame. Chcete ich počítať s nami? 1, 2... 8, 9, 136 milión! Hviezdy nám vraj môžu splniť prianie. Stačí iba povedať: hviezdy, hviezdičky, splňte mi moje sníčky. A potom si niečo prijať. Čo si budeš prijať ty, Jessie? To neviem. Musím si prijať dokonalé... želanie. Je ráno. Slniečko dnes nádherne svieti. Joey, Jinxie, zobuďte sa. Mám svoje prianie. Čo? Aké, Jessie? Počúvajte. Hviezdy, hviezdičky, splňte mi moje sníčky. Chcel by som zažiť dobrodružstvo. Ale, Jessie... Čo je? Na nebi nie sú hviezdy. Akože nie sú? Kam sa stratili všetky hviezdy? Deti, máme dnešnú otázku. Kto? Len sa spýtaj čo? Len sa spýtaj kde? Len sa spýtaj prečo? Len sa spýtaj, pýtaj sa, hádaj, premýšľaj. Hádaj, že si ďalej sa hraj. Na otázku pozor daj. Kam sa stratili všetky hviezdy? To naozaj neviem. Ani ja. Potrebujem pomoc. Spýtam sa niekoho, kto vie dobre hľadať. Býva s Beom? Je malička? A nosí so sebou lupu? Kto to je? Je to Mimi? Willow? Alebo Billy? Billy, výborne! Hurá! Poďme sa hrať na schovávačku. My sa ideme schovať, Jessie. Áno. Ahoj, Jessie. Papa šteniatka. Deti, poďme na rozkvitnutú lúku. Pomôžeš mi hľadať hviezdy, Billy? Prosím. Áno, pomôžem ti. Ideš aj ty, Be? Áno. Poľovačku na hviezdy nemôžem odmietnúť. Tak ideme. Dostal som výborný nápad. Ja tiež. Mohli by sme pre Jessieho hviezdy vyrobiť. Ale to bol môj výborný nápad. Ja som to povedala prvá. Na tejto strane nie sú žiadne hviezdy? Nie sú. Chcel by som povedať svoje želanie. Som smedný. Slniečko svieti a z toho tepla mi vyschol jazyk. Vidíš? No tak, už prestaň, Be. Pozri sa, niečo sa tu ligoce. Vidíš? Naozaj? Hviezdy. Na poli? Ako sa tam dostali? Spadli z oblohy? Poďme! Joey, poďme sa radšej spýtať Mimi. Nebude sa hnevať, veď chceme urobiť Jessiemu radosť. Aha, z tohto môžeme urobiť nádherné ligotavé hviezdičky. Pozrieme
Pozrime sa na tie hviezdy pekne zblízka. Pripravený? Začnem. Hviezdy, hviezdičky, splňte mi moje... Prečo si? Dosť. Prečo? Pozri sa, toto predsa nie sú hviezdy, je to z vody. To sú kvapky rosy. Tie mi prianie nesplnia. Kvapky rosy. Nádherné. Hneď je to lepšie. Ach, bé. Ja to nevzdám, Billy. Tie hviezdy musia niekde byť a ja ich nájdem. Jej. Nádhera. Sú nádherné. Jessimu sa budú páčiť. Joey. Jinxie. Ahoj, Mimi. Ahoj, Jessie. Čo robíte? Hľadáme hviezdy, Mimi. Nevidela si ich? Hviezdy? Nie. Ja hľadám Joeyho a Jinxie. Aha! Joey! Jinxie! Rýchlo sa schovajme! Joey! Jinxie! Je tu veľká tma. Počkaj. Nájdem baterku. Aha, tu je. Niečo sa tu ligoce. Mimi, to sú tie hviezdy. Našli sme ligotavé hviezdy. Môžem si niečo prijať. Vedel som, že ich niekde nájdem. Ako sa nádherne ligocú. Ligocu? No. Ale, Jessie, to nie sú skutočné hviezdy. Sú vyrobené z môjho lesklého papiera. Čo je to? Myslím, že viem, čo to bolo. Haló? Joey, Jinxie, to ste vy? Tak, tu ste. Prepáč, že sme zobrali tvoj papier. Chceli sme... Vieš, Jessie hľadala svoje hviezdy. Chceli sme mu pomôcť. A ty si tu nebola, takže... Veľmi som ich chcel nájsť, Mimi. Ja viem. Ale na budúce sa ma opýtajte. Opýtame. Prepáč. Zvláštne. V kôni sa zdalo, že sú ligotavejšie. Slniečko, už viem, mám to. Pamätáte sa, kedy sme videli na oblohe hviezdy? Ráno? Po obede? Alebo v noci? Správne, v noci! Hurá! Ale to nie je odpoveď na otázku, kam sa stračili. Myslím, že sa nikam nestratili. Ako to myslíš? Prišiel som na to. O chvíľu bude noc. Poďte všetci sem a počúvajte ma. Myslím si, že hviezdičky nikam neodchádzajú. Cez deň svieti slniečko silnejšie ako hviezdy. Preto ich nevidíme. Ale keď slniečko ide spať, tak ich vidíme. Áno! Odpovedali sme na otázku. Jupia hej, jupia hej! Hurá! Hej, hej, jupia hej! Jessie mu na oslavu pieseň zej. Postupá vysnieš, ak odpoveď vieš. Ten rébus rieš, všetko uhádneš. Spievaj! Hej, hej, jupia hej! Odpoveď poznáš, tak pieseň znej. Hviezdy sú na oblohe stále. Ale vidíme ich iba v noci, keď slniečko ide spať. Keď pôjdete večer spať, tiež si niečo želajte. A na budúce prídem s ďalšou hádankou. Ahoj! Hádaj tiež, hádaj, že si s nami hádať smieš. Hádaj, že si hravo spravíš test. Tak hádaj, že si ty to uhádneš. Čo mňauká, že si hádaj dnes. Ty uhádnuť to smieš. Slovenskú verziu
verziu v roku 2011 vyrobilo v koprodukcii z Yes Production v Bratislave AV Štúdio Praha.